Čauko, tu je Rodres a dnes vám predstavím nový Copper update v Minecrafte, ktorý konečne dáva mede poriadny význam. V tomto update pribudla meďová pochodeň, tzv. Copper Torch, ktorá svieti zelenkastým svetlom a funguje rovnako ako klasická pochodeň, takže môžete osvetliť svoje stavby štýlovo. Okrem toho sa objavil úplne nový mob, Copper Golem, ktorého si musíte vytvoriť sami, pretože sa nenaráža prirodzene v svete. Na jeho vyvolanie treba položiť vyrezanú tekvicu alebo jack-o'-lanterns na meďový blok. Tekvicu musíš spraviť poslednú, aby sa golem objavil. Keď sa Copper Golem objaví, zároveň sa vytvorí Copper Chest, meďová truhlica, do ktorej môžeš vkladať predmety a golem potom sám triedi predmety a presúva ich do obyčajných truhlíc v blízkom okolí podľa ich typov. Golem aj meďové bloky časom oxidujú, meniaci farbu z lesklého medeného tónu na zelenkavý patinový odtieň, čo je vizuálne efektné. No ak chceš, môžeš oxidáciu zastaviť pomocou vosku, honeycomb. Keď Copper Golem úplne oxiduje, stane sa sochou, Golem statue, ktorá sa už nepohybuje, ale môže byť dekoráciou a dokonca má 4 pózy, z ktorých každá pri zapojení na Redstone Comparator vysiela iný signál. Ak chceš, môžeš sochu poškriabať sekerou, čím ho prebudíš späť na aktívneho golema. Za mňa tento update je super, pretože meď už nie je len estetický materiál, ale dostáva funkciu, ktorá môže zmeniť spôsob, ako spravujeme svoje truhlice a usporiadavanie základne.